Ja sa bojím, že niečo zmeškám v mojom živote. Dám príklad, v piatok sa mi nechce ísť vôbec do mesta piť, no tak či tak idem, lebo nejaký môj vnútorný pocit mi povie, že choď do mesta, choď za kamarátmi, bude tam dobre, potom to budeš ľutovať. Niečo zmeškáš. Áno, a toto je ten najväčší problém, že niekedy si treba povedať už stop. No cez leto 2022 som si ho nepovedal. A tak to aj vyzeralo. Moje prázdniny sa skladali z dvoch fáz. Prvá fáza, keď som bol strašne opitý, chodeval som na party s mojimi kamarátmi, užíval som si úplne naplno. Samozrejme, že som nenatáčal videá. A druhá fáza, keď som bol chorý doma s antibiotikami v posteli a potil som sa. Aby som nebol ja, keby som neochorel hneď na začiatku prázdnin. Až na to, že moju chorobu mám úplne uriť. Keď som sa konečne vyzdravil, tak môžeš iba tipnúť, že čo ma prvé v tejto blondiavej hlave napadlo. Áno, Rasťo, ty si toho strašne veľa zmeškal a preto táto fáza, kde som veľa pil, sa presunula za obdobie, kde som bol chorý, takže sa to vlastne celé zase otočilo. Á, poďte chlapci, Koho zaujíma to, ako som bol chorý? Ani mňa samého to nezaujímalo vtedy. Ty pozeráš toto video iba kvôli jednej veci. Lebo chceš vidieť, ako 18-ročný TikToker, ktorý je úplne nezodpovedný, si užíva celé leto 2022 a... Čaute ľudia, už sme v stane. Pohoda 2022, pohoda, je tu pohodička. Chcel som cestovať celé 2 mesiace, som chcel byť mimo Slovenska a natáčať videá z iných krajín. Keďže som nezodpovedný a mesiac som preležal v posteli a neviem šetriť, tieto peniaze je najlepšie niekomu darovať. Každopádne stala sa dôležitejšia vec, než jedna choroba posratá. Moja sesternica Peťka, človek, ktorý veľmi veľa znamená v mojom živote pre mňa, mal narodeniny 17 rokov a ja som jej nič nedal. Dneska má narodeniny, o polnoci došlo za mňou, že Rasťo, veď aspoň mi pogratuluj, som na to zabudol viac menej a preto jej teraz idem spraviť jeden extraordinary narodeninový darček. Idem to zahrať, že ju idem pozvať iba na kávičku, no pritom jej kúpim darček za 300 eur. Koľko peňazí som v živote v ruke nedržal, to človek mám peňazí. Peniaze vždycky boli, sú aj budú, to ma učia od malička, len my nebudeme. Čo hovoríš na svoj darček? Parádny. Darček sme si počali. Pripravil som si pre teba predsa len ešte jeden darček, Peťa. Nemusíš mi nič vracať. Dám ti to čisto preto, lebo ťa mám rád. Si osoba v mojom živote, ktorú mám rád. A preto, lebo ti verím, že na to máš, Peťa. Tu máš ročnú vstupenku do meetupu a ja sa celý klepem. Prosím, to je ale... Toto je bezpečná náloča, veď to si mimo.
tvoje prázdniny?